A ináč, je to veľmi zaujímavé, ale toto už pôjdeme do veľmi ťažkých vecí. Existuje... Máte pocit, že doteraz sme neboli v ťažkých veciach? No, mne sa nezdalo, ale dobre. Dobre, tak poďte do ťažkých. Dobre. No, existujú teórie, ktoré hovoria o tom, že keby Higgsov bozón bol napríklad zhruba o 50% ťažší, mm-hmm, ako je, takže tento svet by vyzeral totálne ináč. Dokonca až tak, že tento vesmír by vyzeral ináč a boli by tu tzv. Multisvety a tak ďalej. Proste úplne, úplne totálne niečo iné. A keby bol zase o 50% ľahší, tak by to bolo to isté, ale ten svet by bol zase úplne inakší. To znamená, že čo je veľmi zaujímavé, že on nie je ani na jednom z tých dvoch pólov, ale niekde medzi tým. A to medzi tým znamená, že tento vesmír môže byť taký priaznivý, ako je. Čiže teraz som povedal niečo, prečo je to strašne dôležité. Že keby Higgsov bozón nebol tam, kde je, tak podľa istých teórií by vesmír ani tento svet vôbec nevyzeral tak, ako vyzerá. Čiže teraz. Zase tá náhoda, ktorá je... Áno. Zvláštna, že ano. Presne takto to je, lebo keby to bolo ano. Trošku iba inak, tak už to zase nebude fungovať. Je to tak. To je zase ďalší dôkaz a týchto náhod je naozaj, naozaj veľmi veľa. No ale možno, viete, že existujú tie teórie multisvetov, alebo no, teda paralelných vesmírov. No čo to sú za teórie? No to sú také teórie, ktoré predpokladajú, že vesmírov je vlastne veľmi veľa. Dokonca môžu sa vzájomne premieňať, dokonca až tak, že povedzme veľký tresk mohol byť takou premenou nejakého vesmíru na iný vesmír, ale len občas a s veľkou náhodou môže byť taký vesmír, ktorom sa dá aj žiť. A my teraz máme tú náhodu. A máme tú náhodu, tak. Tak sa to vytvorilo, a pretože sa v ňom dá žiť a v tých ostatných vesmíroch, ako tie by mali také parametre, že tam sa žiť nedá. A vy ste do akej... toto je teória. Samozrejme. No a vy ste do akej miery ochotní alebo schopní veriť takéto teórii? Je to pre vás také, že dôveryhodná, či skôr to berete také, že... Skôr, že je to možné. Viete, ono niekedy, ako teoretici, idú veľmi ďaleko a ja som experimentálny fyzik, takže ja verím naozaj tomu, čo je experimentálne dokázané a myslím si, že aj fyzika to tak berie. Ako príklad máte Higgsov bozón. Pokiaľ nebol nájdený alebo nebolo nájdené vlastne to, že existuje Higgsovo pole, tak to bola len teória. Uh-huh. Sice veľmi fajn, tak by som povedal veľmi sexy, ako to my občas hovoríme, ale to je všetko. Ako, a keď sa to našlo, tak vieme, že to tak je. Mám tu taký dlhší názor poslucháča, dosť dlhý. Teraz možno prerazíte, ale ja skúsim. Prosím vás, čo je ten Higgsov bozón a na čo ste to potrebovali? No, to je... Tak to poviem, to je fyzikálna teória vlastne Higgsovho pola, ktorá hovorí, že náš svet vlastne je, poviem to tak, zaplnený Higgsovým polom a z toho Higgsového pola môžu sa rodiť častice a keď sa narodia a ostanú ako voľné, tak vtedy sa z toho môže vytvoriť tento svet, ktorý tu je. A to Higgsové pole tu je stále. Ono tu je také niečo ako také, neviem, či to povedať, pozadie alebo čo, ale proste ono tu existuje. A len to, čo z neho sa vlastne vyjde von... Ešte raz ten príklad poviem s tým polovodičom. Dajte ešte ten polovodič môže byť nejaký kúsok kremíku, čo sú ako... To je polovodič, hej? A ten môže byť veľký napríklad centimeter krát centimeter. Dobre? Mm-hmm. A to znamená, že on obsahuje miliardy atomov. Miliardy atomov. Ale z toho nám vyskočí ten elektrón a v tom polovodiči ostane tá diera. Mm-hmm. A až ten vyskočený elektrón je reálna elementárna častica, ktorá napríklad môže byť pohltená vašim telom a môže sa zabudovať vo vašom tele do nejakého atomu. A tá môže reálne tam existovať. Čiže, ale toto je analogia, pozor. Ale tiež je to nejak tak, že existuje to Higgsové pole, ako keby to bol ten polovodič. A z toho Higgsov, ale to sme na úplne inej úrovni a úplne inde, ale to je len analogia. A teraz z toho Higgsovho pola, keď vyskočia tie častice, tak z toho potom môžu existovať reálne objekty. Ten reálny svet, ktorý tu máme. Áno.
Takže ono, tá fyzika nie je taká triviálna, ako sa zdá na prvý pohľad. No ale mne, ja sa hlavne vrátim k tomu, čo ste hovorili, čo so mnou preletelo za tú sekundu, že my tu máme teda strašne veľa takýchto rôznych vecí, ktoré tu sú a my ich nevidíme. Áno, áno, je to tak. Napríklad, my teraz vysielame odtiaľ to elektromagnetické pole. Mm-hmm. To elektromagnetické pole ide do celého Slovenska. Pýtam sa, vidíme ho? Mm-mm. No, a ono ide. A ide to rýchlosťou svetla, šíri sa to tu. Mobilné telefóny všetky fungujú presne na tom istom princípe a viete, že sa to dokonca ani nemieša. Že môžete mať tisíce hovorov mobilných telefónov a tí ľudia sa nepočujú, nevidia to žiarenie, ale ono tu je, lebo ináč by to nefungovalo. To znamená, že tu je veľmi veľa vecí okolo nás, ktoré my nevnímame, nevidíme. My vnímame len to, čo potrebujeme. Potrebujete vidieť, lebo by ste sa nevedeli orientovať, potrebujete počuť, lebo by ste sa nevedeli orientovať a nepotrebujete vidieť neutrína, ktoré cez vás lietajú, lebo sú vám na nič. Uh-huh. Jasné. Ale oni za to lietajú. Jasné. A to je práve to, čo skúma fyzika, aby sme my vedeli aj to, čo nevidíme. Na to my potrebujeme veľký urýchlovač, lebo ten je ďaleko lepší v istom smere ako naše oči. A ten veľký urýchlovač, čo sa už bavíme tom LHC, áno, práve v ňom v toto všetko zistujete? V ňom bol objavený Higgsov bozon. A keby nebol postavený LHC, tak ten Higgsov bozon zatiaľ by sme nedokázali vidieť. Ja neviem, či to je dobrá otázka, ale ako Higgsov bozon vyzerá? Higgsov bozon, skôr by sme mohli povedať, ako sa to prejavuje. Áno. Prvá vec je, že Higgsov bozon žije extrémne krátko. On vznikne a v ten moment sa rozpadne. To, my to ináč nazývame tzv. Jadrovým časom, ktorý sa... Proste to je veľmi krátky čas. To je 10 na jadrový čas je 10 na minus 24 sekundy. To je veľmi, veľmi krátky čas. A on sa okamžite rozpadne na nejaké iné objekty. Napríklad sa môže rozpadnúť na dva fotóny. Ale môže sa rozpadnúť aj na dva tzv. Leptóny, alebo proste ako rôzne typy rozpadov. A toto je práve pre nás veľmi dôležité, že nielen, že sme objavili ten Higgsov bozón, ale sme ho aj, teda teraz objavujeme jeho rozpady a to je veľmi dôležité. Že ako sa on rozpada, na čo všetko a tak ďalej. Čiže to je niečo, čo žije veľmi krátko, ale dôležité je, že to žije a dôležité je to, že my to experimentálne vieme zachytiť. A vieme to zachytiť tým, že meriame vlastne to, na čo sa on rozpadol. To znamená, že my nevidíme samotný Higgsov bozón, ale vidíme to, čo sa rozpadlo. A podstatné je to, že vždy to má tú istú hmotnosť. Mm-hmm. A tá hmotnosť je okolo 125 gigaelektronvoltov, čo vyjadrujeme v energetických jednotkách. A teraz, keď sa vrátim k tomu štandardnému modelu, o ktorom ste hovorili, tak tento Higgsov bozón do toho zapadá, či nezapadá? No, mimoriadne zapadá, pretože on má práve takú hmotnosť, ako predpovedá štandardný model. To znamená, že podľa štandardného modelu Higgsov bozón by mal mať hmotnosť blízku tomu, čo má. Respektíve, my sme ho niekde tam hľadali a on sa tam skutočne našiel. To sa nevedelo celkom presne, že kde sa nájde, ale pretože sa našiel tam, tak je to... Pekným menom Borisovi, majte sa do počutia. A vy ďalší samozrejme môžete volať. No, to bola dobrá otázka. No, ja som už tak spomenul to, že fyzici práve radi objavujú niečo ako úplne nové. A teraz trvalo 48 rokov od vtedy, ako fyzici, ako Higgs a ďalší, ako Braut, Engler, ináč boli až piati, ktorí predpovedali, myslím, že to bolo 1964, čiže pred 50 rokmi, predpovedali existenciu Higgsovho bozónu čisto z teórie, že by taká častica mala existovať. Uh-huh. A trvalo 48 rokov, pokiaľ sa taká častica vlastne v CERNE našla, čiže to bol skutočne ako veľký objav. A táto častica teraz vyzerá, že vlastne veľmi dobre pasuje alebo patrí do štandardného modelu. Že ona je ako keby strechou štandardného modelu, že pokiaľ ju máme, tak všetko je tam dobre. Ale máme tu také veľké problémy, ktoré nám prichádzajú vlastne z astronómie. A ten problém je, a vidíte, teraz uvidíme zase tú obrovskú spätosť medzi elementárnymi časticami a medzi vesmírom, že z veľmi mnohých pozorovaní vyzerá, že vo vesmíre musí existovať tzv. Tmavá hmota.
pretože jednak galaxie, jednak zhluky galaxie a tak ďalej by nemohli byť sformované tak, ako sú, lebo ako si nám tam chýba hmota. Keď si vy spočítate, že koľko je tam hmoty, a to astronómovia vedia veľmi dobre spočítať, tak to vyzerá, že tieto objekty ako galaxie by sa mali rozletieť, pretože rýchlosti hviezd v nich vlastne sú vyššie, ako by mali byť. A keď sa to spočíta, tak vlastne to vychádza, že tej hmoty by malo tam byť, lebo tam je ako nedostatok gravitácie, ako keby tá hmota nevytvárala dostatočnú gravitáciu. Že vlastne tej hmoty by tam malo byť 5-krát toľko, ako je. No a teraz si toto vysvetlite. A jedine, a týchto javov, ktoré sa pozorujú, je mnoho. A všetky vedú, to sa už pozoruje asi 50 rokov. Ako v podstate ešte, no áno, tak. No a tieto javy treba nejak vysvetliť. A teraz, keď niekto povie, že nevieme to ináč vysvetliť, ako len, že tu existuje nejaká tmavá hmota, ktorá je 4-krát toľko ako tej hmoty, ktorá je tzv. Viditeľná hmota. Hej. No a toto, keď máme tu na takýto paradox, tak teraz hľadajme tú tmavú hmotu. A to je presne to, čo my v CERNE chceme urobiť. Tam všetky experimenty, ktoré teraz bežia, tak po objave Higgsa majú najväčšiu úlohu nájsť nejaké častice, ktoré nepoznáme, pretože z tých častíc, ktoré poznáme a patria do štandardného modelu, žiadne nesplňajú ten predpoklad, že by mohli tvoriť vlastne 5-krát toľko hmoty, ako v tom vesmíre my zatiaľ pozorujeme. To znamená, že musia existovať nejaké iné elementárne častice, ktoré nepoznáme, a tie sú mimo štandardného modelu. Čiže astronómovia si všimli, že niečo drží galaxie pokope, tak, že tak. Sa nerozletia na všetky strany, lebo nevieme, prečo sú pokope, lebo nemali by byť no, pokope. No keď to spočítate, tak vám to vychádza, že je tam viacej hmoty ako tá viditeľná hmota. Ináč je veľmi zaujímavé, že... No dobre, tu ešte existuje niečo ako tmavá energia, čo je ešte horšie, čo nám... Ja sa ešte nezaskomplikujem. Ale dobre, ostaňme len pri tmavej hmote. No. Jedným slovom, z astronómie je veľmi veľa dôkazov na to, že tmavá hmota existuje, že musí existovať. Dokonca existuje už aj mapa tmavej hmoty vo vesmíre. Tá existuje z tzv. Šošovkovania svetla, že keď svetlo prechádza cez nejaké objekty, ktoré majú gravitáciu, tak gravitácia zahýba svetlo. To svetlo nejde rovno, ale ono sa zahýba. To sa dá vidieť vo vesmíre. Takže tieto efekty, keď ich urobíte a urobíte to správne, to vyhodnotíte, tak už dokonca existuje taká mapa tmavej hmoty, že niekde vo vesmíre je viac, niekde menej, ale proste stále je jej 4-krát toľko ako tejto viditeľnej hmoty. Čiže je tam niečo, čo my nevidíme, tak, ale je to tam. A raz nevieme, čo to je. A toto je presne to, prečo by sme my chceli za štandardný model, pretože by sme chceli nájsť také častice, ktoré by boli natoľko hmotné, ale pričom je zaujímavé, že neinteragujú s nami. Ak je to všetko pravda, tá tmavá hmota tá je, tak ona je aj tu. Aj teraz v tomto štúdiu, tu medzi nami, tá tmavá hmota poletuje a je viac ako normálnej hmoty. Len problém je v tom, že my to necítime. A tu je jedna veľmi, veľmi zaujímavá vec, že my veľmi veľa vecí necítime. Tento svet je ďaleko zložitejší, ako si my myslíme, lebo vy napríklad neviete, že teraz túto sekundu, keď sa my bavíme, cez vás preletelo práve 65 miliard neutrín. Veríte tomu? Viete čo, keď to vy hovoríte, tak aj áno, ale netuším, čo sa to stalo. No oni vám totiž nič neurobia. Oni totiž preletia cez vás, a pretože my ich neregistrujeme ani sluchom, ani zrakom, ani ničím, oni proste cez nás preletia, my o tom nevieme, a tým pádom oni tu sú, to sa dá spočítať, koľko ich je, koľko ich letí, to je spočítané, pretože my ich vieme registrovať, ako tie neutrína poznáme, vieme, to je ďalšia vec, ktorú robia fyzici aj v CERNE. No zaujímavé veci, ale musíme dať opäť priestor poslucháčovi na linke. Ja sa z toho teším, že voláte. Na čísle 048 381 0101 máme ďalšieho poslucháča alebo poslucháčku. Dobrý deň. Dobrý deň, tu je Viera Žilina. Počujete ma? Počujeme. Prvá dobrý dáma deň, sa nám dovolala do vysielania. Ja vás bohužiaľ nepočúvam od začiatku, len som chcela pána povedať, či by mohol niečo povedať bližšie k tomu Higgsovmu poli, lebo vraj by malo existovať nejaké Higgsovo pole. Áno, povieme.
Higgsovo pole, to sa priznám, že som ešte nepočul. Ešte aj nejakú ďalšiu, či len túto jednu otázku zatiaľ máme? Zatiaľ toto, ďakujem. Dobre, ďakujeme pekne, do počutia. No, Higgsovo pole. No, to je veľmi vážna vec a práve kvôli tomu je veľmi dôležité, že sa objavil Higgsov bozón. Pretože ten Higgsov bozón je len prejavom Higgsovho pola a to asi takým, že je to niečo, čo my voláme, že excitácia. Ja teraz skúsim urobiť taký príklad, ktorý asi bude oveľa zrozumiteľnejší. No, to sa teším. No, keď máte napríklad polovodič, ktorý je ináč v každom tranzistore a v každom integrovanom obvode, v tomto štúdiu ich je proste veľmi veľa, tak ten polovodič funguje asi tak, že máte kryštál, v ktorom vlastne sú v rovnováhe teda jadra a elektróny, to znamená, že on je elektroneutrálny. Ale keď vy tam dodáte trochu energie, čo robíme tým, keď napríklad hovoríme do mikrofónu, tak tam dojde k takému javu, že sa tam vytvoria voľné elektróny. A ten elektrón vlastne vyskočí z mriežky, on je viazaný v mriežke, hej? A on vyskočí z mriežky a ostane voľný elektrón a po ňom ostane tzv. Diera. To je, tak, no a tu hovoríme o takto. Ten elektrón ako voľný potom môže putovať a ten vlastne tam tvorí prúd. To znamená, že zosilňovač, ktorý teraz zosilňuje môj hlas, funguje presne takto, ako hovorím, že z toho polovodiča, ktorý je v tom tranzistore alebo v tom integrovanom obvode, vyskočí elektrón a ten elektrón putuje na nejakú elektródu a on vytvára elektrický prúd. Uh-huh. A to je, prečo sa počujeme cez rádio a tak ďalej. Uh-huh. Takto to funguje. No, a tam vznikne vlastne elektrón a vznikne taká diera po ňom. A tá diera je vlastne opačne nabitá. Čiže elektrón je záporný a diera je kladná. A tá diera tiež putuje tým kryštálom presne na opačnú stranu v elektrickom poli. No, a toto je teraz ekvivalent Higgsovho pola a Higgsa. Je niečo také, že vlastne všade mám Higgsovo pole a to je práve na tom objave Higgsovho bozónu ešte oveľa dôležitejšie je to Higgsovo pole ako ten sám Higgsov bozón, lebo Higgsov bozón je len prejav toho. My sme len teraz uvideli, že je to pravda, že pán Higgs aj so svojimi kolegami pred 48 rokmi vymysleli niečo práve, čo je, že Higgsové pole. A to by znamenalo, že vlastne celý svet okolo nás je tvorený vlastne tým Higgsovým polom. A tie častice, ktoré my vidíme a z ktorých nakoniec my sa potom skladáme, sú len práve excitáciou toho Higgsovho pola. Čiže oni vlastne, no, to znamená, že oni vyskakujú v tých pároch. To je presne to, čo hovoríme, že odkiaľ sa nám berú častice a antičastice. Čiže častice a antičastice sa nám berú takisto ako elektrón a diera v polovodiči. Hej? A to Higgsovo pole je ako keby ten polovodič. Hej? A z toho Higgsovho pola nám vyskočí teda proton a antiproton. A ten proton potom môže niekde existovať a môže tvoriť naše telo. Čiže až takto to je. Že to, v čom my žijeme, je Higgsovo pole. A my sme vlastne len niečo, čo je, no, poviem to veľmi ľudovo, taký vyskočený z toho Higgsovho pola. Teda tie častice, ktoré nás potom tvoria. Čiže to Higgsové pole je veľmi, ešte mi to povedzte jednoduchšie, prosím vás. Ešte mi to skúste jednoduchšie povedať. No a no. Toto je práve tá krása ako fyziky, že ona je teda dosť zložitá. A dokonca je aj veľmi zložitá ako na predstavu. No veď práve, že? Áno, lebo zase hovoríme o kvantovej mechanike, o ktorej sme ešte teda skoro nehovorili, no. Ale proste... Ale zase asi môžeme rovno povedať, že aj tá kniha, keď sa zase k nej vrátim, toho Dana Browna, zase iste bol to, je to román inšpirovaný jeho vlastnou fantáziou, ale veľa vecí, ktoré tam spomína, zase sú aj reálne, nie? Napríklad spomína antihmotu, to existuje. Určite. Ale už je možno vymyslené to, ako chcú tým Vatikán zničiť a ako to skladujú niekde v kufríku, že toto by asi nešlo. Určite to nejde skladovať v kufríku. V CERNe sa vlastne vyrába veľa antihmoty, pretože to je také veľmi zaujímavé, že pokiaľ chcete, aby sa vám rodili nové častice, ktoré predtým na tomto svete neexistovali, pretože základná vec je, že my vlastne sme schopní na tých urýchlovačoch vyrábať častice z energie.
ako z čistej energie, ktorá sa dodá zo elektrickej siete do toho urýchlovača, urýchlia sa tie protóny, no. zrazia sa dva protóny, číslo 2, a vznikne vás z toho napríklad 60 nových častíc, ktoré na tomto svete neexistovali, neboli, oni tam v ten moment tej zrážky vzniknú. To vy ste takí tvorcovia prehnanie života tu. Života nie, to bolo prehnané, ale... Hmoty, áno. Že vy viete z energie vytvoriť niečo. Áno, hmotu. Áno, E rovná sa MC kvadrát je 100% platné a my to tam dennodenne, pokiaľ ten urýchlovač beží, tak to tam vidíme tisíce a tisíce krát a takto beží. Je ešte ďalšia zaujímavá vec, že častice sa vždy rodia v pároch, častica a antičastica. Ináč sa to nevie narodiť z tej energie. To znamená, že vždy, keď sa mi vytvorí nejaká častica, tak automaticky sa mi vytvorí aj antičastica. A tá antičastica nezožerie tú časticu? No, tá antičastica odletí, napríklad vytvorí sa tam pár proton-antiproton, hej, čiže antiproton je už antičastica ako k protónu. A tento antiproton potom letí niekde svojím smerom. Ináč je veľmi zaujímavé, že pokiaľ aj antiproton, aj antihmota má dosť vysokú energiu, tak on neanihiluje takzvané. Anihilácia znamená, že keď sa stretne proton s antiprotónom, tak znova sa premení na energiu. To ide naspäť. To ako keby vybuchne a... Áno, to je premena na energiu a vznikujú vám dva fotóny z toho a fotón je proste energia, ako to, čo my nazývame energia. Je to energia. To znamená, že ten antiproton letí až dovtedy, zakiaľ sa prvýkrát nestretne s protónom, ale musí mať relatívne nízku energiu. Počkajte, musím si to teraz ujednotiť a spýtať sa jednoducho tak, aby som tomu rozumel. Že môj počítač, toto, čo je predo mnou notebook, je poskladaný z častíc. Áno, z hmoty. A vy viete vytvoriť častice. Áno. Takže vy by ste vedeli z energie vytvoriť môj nový notebook? No teoreticky áno, my by sme vedeli vyrobiť proste toľko hmoty, že potom, keby nejakí šikovní inžinieri sa toho chytili, tak by z toho urobili ten notebook. Pretože ten notebook sa vám skladá z veľa prvkov, to znamená, že to by museli byť všelijaké rôzne, tam je kremík, tam je železo, sú všelijaké prvky. A vy viete ktorýkoľvek vyrobiť? Áno. Áno, aj ktorýkoľvek izotop. Ktorýkoľvek izotop a ktorékoľvek prvky, áno. Presne tak. Aj zlato viete vyrobiť? Áno. Hej. Ale by ste ho nezaplatili. To zlato, ktoré sa vyrába na urýchlovačoch, by bolo také drahé, že to neviem ani povedať. Možno miliónkrát drahšie ako bežné zlato. Je takto. Aha, asi čiže tak. Bolo by to nerentabilné vyrábať. Absolutne nerentabilné. Lebo teraz som vám chcel navrhnúť, že to by ste si mohli zlepšiť rozpočet týmto. Takých už bolo, čo to navrhovali, ale proste to je ako, není dobrá biznis idea. No, ešte jedna vec k Da Vinciho kódu a potom už vám s týmto dám pokoj. Často sa tam... Ale a ešte jedna vec a potom si dáme takú jednu priznačnú pesničku, že vy ste povedali, že vy viete, z čoho je môj notebook zložený, vy viete aj, z čoho je svet zložený? Ako svet, táto zem? Zem, svet, určite, ľudia. Určite, áno. Určite, áno. Všetko sa dá rozložiť na... Najmenšie možné častice. Vlastne na atómy, na prvky. Hej, všetko sa dá rozložiť na prvky. Mm-hmm. A potom, keď ideme ďalej, tak vlastne to bude strašne jednoduché, pretože vám potom poviem, že všetko okolo vás je zložené z dvoch kvárkov a jedného elektrónu. Všetko z toho istého? Mm-hmm. Ako môj počítač, že z toho istého ako ja? Áno, U kvark, D kvark a plus elektrón a z toho je zložené úplne absolútne všetko, čo je tu okolo nás. To je až také jednoduché. Počkajte, živé bytosti, to isté ako áno, skala, áno, notebook, áno. Stolička, všetko áno, to isté. Áno, lebo z U kvarku a D kvarku sú zložené proton a neutrón a z protonu a neutrónov sú zložené všetky jadrá, ktoré existujú, to znamená všetky prvky a keď tomu pridáte elektróny, tak sú z toho zložené všetky atómy, všetky úplne. Ich je tam potom je to len otázka počtu, že koľko máte protónov, koľko máte neutrónov a podľa toho máte rôzne prvky. To znamená, všetko je to... A teraz, keď ste sa pýtali, že na čo je dobrá tá fyzika, no. Aby sme tomu rozumeli, tak napríklad na toto. Toto, keby ste sa boli niekoho spýtali pred 50-60 rokmi, tak by vám toto nevedel povedať. A my to teraz vieme povedať. To je akože veľmi dôležité. No len teraz ja rozmýšľam, že... No však ale... Tak to je vážne zistenie.
Že vy viete vážne povedať, že všetko je zložené z toho istého, z tých troch, čo? Že kvarky? Áno, kvarky ako z kvarku U, z kvarku D, my ich tak nazývame, lebo ináč je 6 kvarkov. Ale tie ostatné kvarky sú tzv. Ťažké a oni existujú len v extrémnych podmienkach, napríklad vo hviezdach. A my ich vieme vyrobiť na urýchlovači, ale v bežnom živote oni nie sú. Čiže v bežných prvkoch, bežných látkach, ako oni neexistujú. Čiže U-kvark, D-kvark a k tomu pridáme elektrón a z toho je úplne všetko. Čiže máme taký veľký kotol, v ňom sa varí U-kvark, D-kvark a ešte... Nevarí sa. Ono je to veľmi dobre usporiadané. Keby sme išli na kvantovú mechaniku, tak tam by sme si povedali, že prečo existujú vlastne... Prečo atom zlata, každý atom zlata je úplne rovnaký. Môžete ho nájsť kdekoľvek vo vesmíre a vždy zlato bude rovnaké, takisto olovo bude rovnaké, takisto železo, takisto vodík. Každý prvok je rovnaký. A to je vďaka kvantovej mechanike. Aj Slnko je z toho istého zložené ako ja? Áno, určite áno. Z tých istých protónov, neutrónov, hlavne je tam vodík, potom je tam hélium, potom sú tam ďalšie prvky. Áno. Ale keď ideme do tej najmenšej, úplne na najnižšie, tak z toho istého čo? Áno. Takže my sme z hviezd. Áno, to je, nie, my sme z elementárnych častíc. Z elementárnych častíc. Takto vyskladané, áno. Sme buď ľudia. A to je, viete, čo je zaujímavé? Práve tá úžasná variabilita. Že vy máte, vlastne, povedali sme si, tri elementárne častice a z toho viete urobiť tento celý prekrásny svet. No všetko. To som sa chcel práve opýtať, jak sa z troch vecí dá vyskladať taká rozmanitosť. Úžasnou kombinatorikou. To je úžasná kombinácia, pretože urobíte s kombináciou urobíte prvky a potom z tých prvkov sa zložia molekuly a potom z toho sa zloží napríklad biologické objekty a tak ďalej. To je práve to zaujímavé, že z veľmi mála základných kameňov vlastne viete zložiť takú úžasnú variabilitu vlastne sveta, života, vesmíru a všetkého okolo nás. No, to je práve to pekné. My sme sa vlastne po prvej hodinke, ako tak pozerám, a čo sa mi zdalo, že 20 minút prešlo, tak dobre, tak po prvej hodine sme sa dopracovali k závažnému zisteniu, že vedci ako vy už dnes poznáte základné kamene sveta. Toho všetkého, čo nás obkopuje, vesmíru, ľudí. Viete, z čoho je to poskladané? Áno, vieme na tej úrovni nášho poznania, ktoré máme teraz, pretože keby ste sa ma pýtali ako tak natvrdo, že či si myslím, že U kvark a D kvark ako je ďalej nedeliteľný, tak by som vám odpovedal, že to neviem. To ste už povedali, že ešte nevieme, či je to elementárne, že ešte môže byť niečo nižšie. Zatiaľ to vyzerá tak. Zatiaľ to vyzerá takto. Berieme tak, že sú to elementárne bodové častice. Ale nebojte sa toho, že keby sa to potvrdilo, že vám to zrúti tie vaše doterajšie zistenia, ak by sa vám zrútil kvôli tomu. Myslím si, že by sme boli nadšení, pretože by sme sa dostali o úroveň ďalej a to je stále to, čo my chceme. Mm-hmm. Ako my stále chceme ísť hlbšie a chceme to poznať stále lepšie. To by sme boli radi. A hrozí to inak dosť, že sa vám to všetko rozsype? Na to zase neviem zase odpovedať, nevieme. Pretože to je presne to isté, ako by vám to pred 50-60 rokmi veľa z týchto vecí nevedeli povedať. A vy teraz vlastne v tom CERNE robíte to, že zistujete, že či to platí, čo teraz hovoríte, alebo neplatí? No, CERN momentálne funguje práve s tým obrovským urýchlovačom LHC na úrovni kvarkov. To znamená, že my, aj keď tam študujeme, povedzme, nejaké interakcie, my totiž zistujeme, že pretože tie kvarky sú naozaj, tak to poviem ľudovo, že rozmerovo veľmi maličké, že keď tam dojde k tej vysokoenergetickej zrážke, tak my už to neberieme ako zrážku proton s protónom. Oni sa tam zrážajú vždy protóny s protónom. Hej? Ale bereme to ako zrážku kvark s kvarkom. Lebo tam, keď máte tri kvarky v jednom protóne, tri kvarky v druhom protóne, tak len dva kvarky sa vám zrazia a tie ostatné preletia okolo. Tie preletia, že sa ani nevšimnú. Áno, ani sa nevšimnú. To sú tzv. Spectators, my ich voláme, že oni sa na to len pozerajú, ale nič tam nerobia. A oni sa potom znova Nie, oni potom letia ďalej a zase sa s nimi niečo stane. Oni sa potom popremieňajú na iné častice, lebo tam tie častice sa stále rodia a umierajú. No to už trošku brúsime. Teraz si vravím, že ako toto, že však vy neskúmate vesmír, vy skúmate hmotu najnižšiu možnú, vy sa hrabkáte do tej najmenšej možnej rozmeru, toto chcete vidieť, tak ako to súvisí s vesmírom zase, že vesmír je nekonečne veľký a vy skúmate to nekonečne malé, nie? Áno. Jak to súvisí? Presne táto symbióza je veľmi zaujímavá, že to veľké úplne závisí od toho malého.
keby to malé bolo trošičku iné, alebo keby tie elementárne častice mali iné vlastnosti, tak celý vesmír má úplne iné vlastnosti. Úplne iné, dokonca až také, že by sme tu zrejme neboli. Ako to, že sme tu, veľmi záviselo od toho, z čoho je vlastne vesmír zložený. Keď poviem len takú prvú zaujímavosť, je, že na začiatku, keď vznikal vesmír, tak bolo vlastne hmoty a antihmoty skoro rovnako. A veľmi zaujímavé je to slovičko skoro v tom, pretože keby to bolo úplne rovnako, tak tá hmota a antihmota by zanihilovala a bola by tu čistá energia. To znamená, že ten vesmír by bola čistá energia, žiadne elementárne častice a tým pádom ani my, ani hviezdy, ani absolútne nič. Ale bola zaujímavá vec, že na každých 10 miliard na každých 10 miliard antiprotónov bolo 10 miliard plus 1 protónov. To znamená, že o ten 1 tam bolo viacej, čiže tých 10 miliard sa vzájomne zanihilovalo, ale ten 1 protón tam bol navyše, to znamená, že on zostal. Áno. Čiže, počkajte, ja jasne rozumiem, že no a tesne po vzniku vesmíru sa to odohrala obrovská vojna. No, hmoty s antihmotou, oni sa bili, bojovali, hlava, nehlava. No povedzme, že bojovali, jednoducho oni zanihilovali. To znamená, no, to bol veľmi rýchly proces. No a, ale tej hmoty bolo, tých vojakov hmoty bolo zo pár viac. Áno. Takže prežili. Na 10 miliard tam bolo o jedného viac. A tým pádom máme ten svet, ktorý máme? Áno, áno. Že keby to bolo tak, že bude tých vojakov antihmoty viacej, tak dnes tu nič nie je? No možno, že by sme boli z tej antihmoty. Lebo to je práve ako veľmi zaujímavá vec, ktorá sa tiež veľmi intenzívne skúma v CERNE, no že či antihmota je presne rovnaká ako, ako hmota. To je úplne fundamentálna otázka fyziky, či je toto pravda, a zatiaľ sa ukazuje, že je to presne tak, že antihmota je presným zrkadlovým obrazom hmoty, len má opačné znamienko elektrického náboja. To znamená, že ak protón je kladný, tak potom antiprotón je záporný, ale je presne takisto ťažký a má presne tie isté vlastnosti ako, ako protón, ten antiprotón. Myslím, že nám niekto telefonuje, tých hmotu viete teda vyrobiť dnes. Áno, áno. A nemôže sa stať, že nám to tu nejak všetko zlikvidujete, tým pádom, keď ju viete vyrábať? Že sa to tu nejak zanihiluje, vybuchne? Lebo Da Vinciho kód zase raz, áno, hej? Áno. Tak v tej knižke, ja som to nečítal, ale viem, že to tam bolo niečo také, že on mal nejakú ampulku z antihmotov a to keby, ja neviem, vo Vatikáne hodil, tak to vybuchne a zmizne celý štát. Tak najskôr toto mi povedzte, že čo je na tejto predstave pravdivé? Je skutočne antihmota takáto nebezpečná vec? Antihmota, keby bola jej plná ampulka, tak skutočne by bola ako veľmi nebezpečná. My by sme si mali trošku uvedomiť, čo sú to elementárne častice. Tie elementárne častice sú veľmi drobunké a nesú relatívne veľmi málo energie. Poviem vám jeden taký príklad. Bola, ešte keď som bol v Dubne, bola oslava jedného urýchlovača, ktorý bol svoju dobu najväčší urýchlovač na svete. A pracoval 25 rokov. A po 25 rokoch bola oslava, kde teda sa ľudia rozplývali na tom, že teda aký úžasný urýchlovač, aké to bolo super a tak ďalej. A vystúpil tam jeden fyzik a povedal im: vážený, trošku buďte skromní, pretože keď vám poviem číslo, že koľko ste tam vlastne urýchlili hmoty, ako v tom urýchlovači za 25 rokov, tak neviem, či budete až taký nadšení, pretože sú to 3 gramy. Za 25 rokov. Za 25 rokov 3 gramy. Toto si treba uvedomiť. V tomto je celý problém, že hoci my napríklad na urýchlovači LHC urýchlujeme vlastne každý, takzvané banče sú tam, ako také zhluky protónov, každý zhluk protónov obsahuje 100 miliard protónov. To číslo je obrovské. 100 miliard protónov. Ale napriek tomu, keď by ste to vyjadrili v gramoch, tak je to strašne málo. A presne o tom to je, že my keď teraz zrazíme tie protóny alebo zrazíme jadra olova a vytvoríme napríklad 5000 antičastíc pri jednej zrážke, 5000 antičastíc, to je možné, no. Tak tých 5000 antičastíc zanikne v tom detektore,
Oni sa nedostanú von ani z toho detektora. Niekde zaniknú v tom detektore a tomu detektoru sa vôbec nič nestane. Absolútne nič. Pretože tých 5000 antičastíc je stále také veľmi malinké množstvo hmoty, že hoci oni anihilujú tam, tak vôbec sa nič nestane, ani dokonca skoro nič nepoškodia. My sme teraz robili 3 roky s tým urýchlovačom a tie experimenty, keď tie zariadenia sa otvorili, tak oni ani nie sú nejak veľmi radioaktívne, ani nič sa tam nepozoruje, nič zvláštne. To znamená, že